Začína sa vám vlniť priestor pred vašimi očami. Steny akoby dýchali. Všetky farby sú neskutočne zretelné a jasné. Vnímate odstiene, ktoré ste nikdy predtým nepozorovali. Dokonca vidíte aj farby tónov, ktoré počujete. Všetky vaše zmysly sú tisícnásobne zostrené. Vynorujú sa vám spomienky z vašej minulosti, dávno zabudnuté emočne silné zážitky z detstva, pretkané intenzívnymi telesnými pocitmi a víziami iných svetov. Zrazu sa vám vonkajší svet začína rozpadať. Rozpadá sa i vaše ja. Nastupuje masívna úzkosť, panika. Prichádza šialenstvo alebo smrť. Vaše ja sa náhle rozplynie. Jednota ste všetkým. Všetky vaše otázky sú zodpovedané skôr, než sú položené. Postupne sa vraciate späť do vášho tela. Vracia sa späť i vaša racionálna myseľ. Slovami nedokážete uchopiť, čo sa to stalo. I takto nejako môže vyzerať skúsenosť po užití jednej špecifickej skupiny psychoaktívnych látok. Reč je o klasických psychedelikách. Látkach ako LSD, psilocibín z magických hubičiek, DMT z nápoja ayahuasca, či meskalín z kaktusov peyotl a San Pedro. Psychedelické látky využívalo ľudstvo od nepamäti pre spirituálne liečebné účely. Najstaršie indície siahajú až do doby kamennej, tak ako nám ukazuje nástenná malba hubového šamana z jaskyne Tassili. Z doby kamennej stará asi 8 až 11 tisíc rokov. Dochovali sa hubové kamene z obdobia staroveku z oblasti Latinskej Ameriky. Prvé písomné zmienky o rituálnom využití psychedelických látok siahajú do 16. storočia, kedy františkanský misionár Bernardino de Sahagún popísal ich rituálne využívanie Aztekmi. Tí ich nazývali ako Teonanakátl, čo znamená meso bohov. Objav LSD v roku 1943 švajčiarským chemikom Albertom Hoffmanom obratil záujem západných psychiatrov a psychológov ku skúmaniu tejto záhadnej skupiny látok a ich využitia v liečbe psychických poruch. Z tejto tradície pramení samotné označenie psychedelika. Psyché ako duša, delos odhaliť, čiže látky odhaľujúce mysel, látky odhaľujúce skryté zákutia nášho nevedomia. Český psychiater Stanislav Grof, významný priekopník psychedelikami asistovanej psychoterapie, napísal: psychedelika používané zodpovedne a za náležitej opatrnosti sú pre psychiatriu tým, čo pre biológiu a medicínu mikroskop alebo teleskop pre astronómiu. V 50. a 60. rokoch prebehlo vo svete viac ako 40 tisíc sedení s psychedelickými látkami, viac ako 40 tisíc pacientov. Vrátane Československa. Československo bolo dokonca s jednou z bášt svetového významu psychedelických látok. Dokonca sme si vyrábali vlastné LSD. A takto to LSD vyzeralo. Disponovali sme tiež najväčšou psychedelickou klinikou v Európe. V psychiatrickej liečebni Sacka prebehlo v tom období viac ako 3000 psychedelických sedení. Sú 60. roky a vo Vietname zúri vojna. Psychedelika sa v Spojených štátoch dostávajú medzi mladých ľudí a pod ich inšpiráciou sa formuje hnutie hippies. Mladí ľudia odmietajú ísť bojovať na miesto, o ktorom nikdy nepočuli, pre dôvody, ktorým nerozumejú, a voči nepriateľovi, ktorého nikdy nevideli, a búria sa proti vláde. Prezident Richard Nixon preto vyhlasuje vojnu proti drogám a všetky psychedelika sú zaradené na zoznam tých najprísnejších drog medzi nebezpečné návykové látky ako heroín. Prostredníctvom medzinárodného dohovoru OSN o psychotropných látkach
sa psychedelický výskum prakticky celosvetovo zastavuje na ďalšie 10 ročia. Postupne sa však ľady represie začali topiť. A momentálne sa nachádzame uprostred psychedelickej renesancie. Sofistikovanejšia metodológia oproti výskumom z 50. a 60. rokov a nové neurozobrazovacie technológie nám pomáhajú lepšie porozumieť, čo sa deje v našom mozgu po užití psychedelickej látky. Klasické psychedelika sú podobné molekule serotonínu a aktivujú serotoninové 2 receptory, na ktoré sa viažu. Serotonín je jeden z prirodzených nervových prenášačov v našom mozgu. A serotonín je ako kľúč a receptor ako zámok. Čiže klasické psychedelika odomykajú rovnaké zámky ako serotonín. Jednou zo štruktúr, na ktorú psychedelika pôsobia, je náš talamus. Je to štruktúra, sídlia sa hlboko v našom medzimozgu. To sú tie dve oranžové vajíčka v strede obrázku. Talamus je bránou nášho vedomia. Slúži ako filter, ktorý rozhoduje o tom, ktoré informácie vstúpia do nášho vedomia. A nie len senzorické vnemy z nášho vonkajšieho sveta. Talamus takisto filtruje informácie z nášho vnútra, ako sú naše spomienky, fantázie, snové obrazy, emócie či pudové impulzy. Náš talamus sa evolučne vyvinul tak, aby filtroval vnemy dôležité pre naše prežitie a fungovanie v každodennej realite. Keby sa náš prapredok kochal ornamentálnou estetičnosťou kôry stromu, zatiaľ čo ho naháňa šablozubý tiger, obávam sa, že dnes by sme sa tu spolu v tejto sále nestretli. Psychedelika, tento talamický filter, dočasne vyrazujú z prevádzky a naša mozgová kôra je tak zaplavovaná obrovským množstvom informácií z vnútorného i vonkajšieho sveta, z nášho nevedomia. Môžu sa vybavovať spomienky na príjemné zážitky z našej minulosti, ale takisto aj vytesnené traumatické spomienky či vývinové psychické konflikty z nášho detstva až po stavy mystického vytrženia, jednoty s celým vesmírom, splynutia s Bohom alebo stavy dezintegrácie, rozpadu, smrti. A práve zážitky jednoty a rozpadu nášho ja súvisia s ďalšou úrovňou, na ktorú psychedelika pôsobia. A to je úroveň našej mozgovej kôry. Neurozobrazovacie štúdie zistili, že po podaní psilocibinu dochádza k deaktivácii niektorých oblastí v mozgovej kôry, ktoré pôsobia ako kľúčové prepojovacie úzly v rámci neuronálnej siete zvanej Default Mode Network. Táto sieť sa podieľa na konštrukcii pocitu nášho ja, čiže ega. Zároveň tiež dochádza k väčšej prepojenosti, konektivite naprieč rôznymi oblastiami mozgu, ktoré navzájom za bežných okolností v bežnom stave vedomia spolu nekomunikujú. Oba tieto zmienené efekty si môžeme pripodobiť nasledovnou metaforou. Predstavte si, že každé ráno cestujete do práce po diaľnici. Cestu už dôverne poznáte, všade sa má repka, krajinka, ktorá je vám známa a nemá vás už s čím veľmi prekvapiť. Dnes je však situácia iná. Dnes sú nájazdy na diaľnicu, hlavné prepojovacie uzly, uzavreté. A vy ste nútení ísť kľukatými vidieckými cestičkami a spoznávate pritom nové miesta, nádherné krajinky, údolia a výšiny a zažívate nový uhol pohľadu na vašu cestu do práce, ktorej ste nikdy predtým nemali šancu zažiť. Tieto javy nielenže vysvetľujú fenomény ako synestézie, kedy sa prepájajú viaceré zmyslové modality, napríklad to, že dokážete vidieť farby tónov, ktoré počujete, alebo bohatosť vnútorných vízií, ale takisto naznačujú možné využitie v psychoterapii a osobnostnom rozvoji. Pretože u niektorých psychických porúch alebo stagnácií v osobnostnom vývoji, tak je práve kľúčové to, že sa nedokážete pozrieť na vaše životné problémy z iného uhla pohľadu. A práve
táto zvýšená konektivita vám môže pomôcť uvidieť nové cesty riešenia životných situácií. Britský neurovedec Robin Carhart-Harris formuloval entropickú teóriu mozgu. Podľa neho existujú stavy mozgu s vysokou entropiou, to sú tie, ktoré vy vidíte po vašej ľavej strane, a tieto stavy sme všetci zažívali ako veľmi malé deti. Skôr než sa sformovalo naše ego, naše ja. Ako dospelí ich môžeme zažívať počas snenia, v REM fáze spánku, pri prepuknutí psychózy, pri zážitkoch blízkych smrti, niektorých foriem epilepsie či po požití psychedelickej látky. Tieto stavy sú charakteristické magickým, divergentným, tvorivým myslením. Na opačnej strane spektra sa nachádzajú stavy, ktoré sú charakteristické zúženým a rigidným myslením. Sú to stavy ako koma, hlboký, besenný spánok, anestézia, záchvaty, ale i niektoré psychické poruchy, ako napríklad depresia, obsedantne kompulzívna porucha, pri ktorej pacienti trpia a nutkavými myšlienkami a rituálmi, ktoré musia vykonávať, ale takisto aj všetky závislosti. Psychedelika dočasne zvyšujú našu entropiu v našom mozgu. A to v súčinnosti s psychoterapeutickou intervenciou nám môže pomôcť rozbiť tieto rigidné štruktúry. A vďaka tomu sa pozrieť na svet z iného uhlu pohľadu. Robin Carhart-Harris v roku 2016 realizoval štúdiu na pacientoch s farmakorezistentnou depresiou. Boli tu pacienti, na ktorých nezabrala žiadna štandardná liečba, vrátane viacerých druhov antidepresív či kognitívne behaviorálne psychoterapie, ktorá sa považuje za zlatý štandard v psychoterapii depresie. Týždeň po podaní psilocibínu sa 8 z 12 pacientov ocitlo v plnej remisii, to znamená plne bez depresie. A tento efekt sa udržal u 5 z nich ešte po 3 mesiacov od podania jednej dávky psilocibínu. Ďalšie štúdie druhej fáze klinických hodnotení preukázali terapeutický efekt tiež u obsedantne kompulzívnej poruchy, takisto u závislosti od alkoholu a tabaku, či úzkosti a existenciálnej depresie u pacientov zomierajúcich na rakovinu. Práve zážitky jednoty, mystického vytrženia a smrti ja pomohli týmto zomierajúcim pacientom pripraviť sa na svoj koniec, na odchod z tohto sveta a prežiť posledné chvíle svojho života zbavené od strachu a úzkosti. Obsah psychedelického zážitku však nezávisí len od samotnej látky. Kľúčovými faktormi sú tzv. Set a setting. Set je vaša osobnosť, vaša osobná história, vaše nastavenie, váš zámer a očakávania. Setting je prostredie, v ktorom psychedelickú látku užijete a ľudia okolo vás. Psychedelická psychoterapia nie je farmakoterapia, nie je to ako užívanie antidepresív na predpis. Kľúčový je práve psychoterapeutický setting, kedy vás dvaja psychoterapeuti, muž a žena, bezpečne prevedú psychedelickou skúsenosťou a pomáhajú vám konfrontovať náročné, bolestivé zážitky z vašej minulosti. Štúdia na John Hopkins University, ktorú realizoval profesor Roland Griffiths v roku 2006 u zdravých dobrovoľníkov, preukázala, že títo dobrovoľníci, 60% z nich, viac ako 60% z nich, zažil kompletnú mystickú skúsenosť. A takmer 70% z nich uviedlo, že ten zážitok po psychedelickej látke patril medzi 5 najvýznamnejších zážitkov vo svojom živote. Tam radili zážitky ako narodenie prvého dieťaťa, či smrť rodiča.
Tieto výsledky boli následne zreplikované aj u pacientov zomierajúcich na rakovinu na New York University, kde tiež 70% označilo tento zážitok ako jeden z piatich najvýznamnejších v ich živote a dokonca skoro 90% z nich uviedlo, že zážitok po psilocibíne im pomohol prežiť ich posledné mesiace a týždne života vo zvýšenej kvalite ich života a zlepšením ich pozitívneho prežívania posledných dní. Na to nadviazala štúdia Catherine McLean z roku 2011, ktorá skúmala zdravých dobrovoľníkov od profesora Griffitha a zistila, že u nich došlo k trvalej zmene osobnosti. V osobnostnom ryse otvorenosti voči novým skúsenostiam. Tento osobnostný rys sa vekom zvykne znižovať. Ako stárneme, stávame sa viac strnulými, rigidnými. Psychedelika nám pomáhajú otvorenosť voči novej skúsenosti zvyšovať. Tým naznačujú, že psychedelika nemajú efekt len na psychiatrických pacientov, ale majú aj potenciál v rozvoji zdravých jedincov. Psychedelika však nie sú pre každého. Ako každá vec na svete, i oni majú svoje rizika. Treba však poznamenať, že psychedelika, klasické psychedelika, nie sú toxické pre žiadny orgán v našom tele a ani nevyvolajú závislosť. Každá látka vyvolávajúca závislosť, či už je to heroín, alkohol, kokain, pervitin či nikotín, pôsobí vyplavovanie dopaminu v štruktúre mozgu zvanej nucleus accumbens. Veľmi zjednodušene by sme ju mohli označiť ako centrum odmeny. Klasické psychedelika, ktoré pôsobia na serotoninové receptory, sa tejto štruktúre vyhýbajú. Medzi riziká psychedelík patrí predovšetkým možnosť úrazu počas zmeneného stavu vedomia pre nedodržaní bezpečného setu a settingu. Žiaľ, niekedy tieto úrazy môžu byť aj smrteľné. Ďalším rizikom je možnosť rozvoja psychózy u jedincov, ktorí majú takúto vnútornú predispozíciu. Takisto môžu zhoršiť už predtým existujúce sa psychické problémy, pokiaľ nie sú použité v klinickom settingu. Nespracované psychedelické zážitky sa tak následne môžu vrácať späť do vášho vedomia i bez podania ďalšej látky a spôsobovať vám tak problémy v každodennom živote. Všetky tieto rizika sa však dajú minimalizovať v prípade dobrého screeningu, náležitej prípravy a bezpečného podporného rámca, v ktorom psychedelickú skúsenosť absolvujete. Populačná štúdia z roku 2015 od Johansena a Krebs preukázala, že celoživotní užívatelia psychedelík netrpia zvýšeným výskytom psychických poruch, ale naopak bol u nich zaznamenaný menší počet výskytu hospitalizácií na psychiatrii alebo samovražedných pokusov a samovražedných plánov oproti bežnej populácii. Táto štúdia bola realizovaná na 135 tisícoch amerických občanov. Fritz Perls, zakladateľ gestalt terapie, kedysi povedal, že psychoterapia je príliš dobrá na to, aby sa obmedzovala len na chorých. Viem si predstaviť budúcnosť, kedy budú psychedelické látky využívané nielen v liečbe psychických porúch, ale budú využívané aj vďaka psychedelickým vodičákom a rozvojových centier pre zdravých jedincov, pre ich osobnostný a spirituálny rozvoj. Legislatíva by nemala byť tvorená na základe politickej propagandy ani iracionálnych predsudkov spoločnosti, ale na základe vedeckých faktov. Pokiaľ ďalšie výskumy v budúcnosti v tretej klinickej fáze klinických hodnotení preukážu doterajšie výsledky, nemalo by byť používanie psychedelík trestné, ale malo by byť trestné brániť ľuďom k prístupu k liečbe a využívaniu týchto mimoriadnych nástrojov zodpovedne. Ďakujem.